OK, čaute priateľe, moje meno je Askola a vítam vás pri dnešnom ďalšom videjku. Po internetu koluje taký virál, hlavne teda na TikToku, a je to nejaká zaujímavá káva, ktorá sa volá, že Dalgona káva. Všimol som si veľa youtuberov a veľa tiktokerov, ktorí robili recept na túto kávu a extrémne im to mega chutilo. Takže ja som sa rozhodol, keďže som milovník kávy, tento recept vyskúšať a zistiť, či tá káva naozaj je taká dobrá alebo nie. Tento recept by mal byť extrémne jednoduchý, teda je jednoduchý, a budeme na to potrebovať len 3 ingrediencie, v podstate možno 4. Budeme na to potrebovať konkrétne tieto veci: instantnú kávu, takúto nejakú drvenú alebo takú rozmletu, alebo aká to je. Môže mať aj trošičku zrniečka, nejaké mliečko, cukor, v tomto je cukor, tuto, v tomto. Budeme potrebovať lyžicu, nejaký pohár, kam to celé dáme, kam to celé vykydneme. Prečo mi tú misku, prosím? Samozrejme misku, v čom to budeme šľahať. Budeme potrebovať aj konkrétne toto. Mixer a budeme potrebovať ešte aj vodu. To sú 3 ingrediencie, ktoré budeme potrebovať, a môžeme rovno prejsť na to. Ako prvú použijeme teda kávu, samozrejme. Potrebujeme dve polievkové lyžičky kávy, pacnú do tejto misky fajnovej. Like this. Jedna, druhá. Budem potrebovať 2 polievkové lyžice cukru. Tuto máme odmerané 2 polievkové lyžice, už som si to nameral predtým. OK, to tam. A budeme potrebovať ešte aj dať tam 2 polievkové lyžice horúcej vody, alebo teda teplej vody. Niektorí to robili aj bez teplej vody, niektorí to robili s teplou vodou, tak ja som sa rozhodol, že to dám s teplou vodou, pretože podľa mňa tá káva sa musí trošku rozpustiť. Doro sú také ploché. 1, 2. A keďže sú ploché, tak tam dám ešte takú jednu polku. Tak, OK, vonia to dosť podobne ako káva. Myslím si, že to dosť podobá na kávu. Toto je vlastne absolútne celý recept, ktorý potrebujete spraviť. Absolútne jednoduché na, že vraj, vynikajúcu kávu. Podstatné ale teraz je, že to treba rozšľahať. Niektorí to šľahali takto 20 minút, že vraj 20 minút. Zase niektorí hovoria, že to stačí šľahať rukou 3 minúty. Takže ja to skúsim najskôr takto rukou, že ako mi to pôjde. Kokos. Podľa mňa toto by som robil do rána takto. What? Toto neverím, že sokto sa volá, čo môžem spraviť 20 minút. Už teraz ma boli ruka, ty kokos. Podľa mňa 3 minúty to trvá tým, ktorí sú skúsení a vedia s tým robiť, a 20 tí, ktorí proste nevaria. Ja nevarím, takže mne to bude trvať asi 20 minút, typujem. Preto sa teda rozhodujem, že idem použiť normálny klasický mixer na to. Mi to zamotalo. Každý centimetr je momentálne dobrý, aby nám to dotiahlo. Okej, okay, vo vzduchu za srčku, ty kokos. Oh. Ono z tohto by sa nám v podstate mala spraviť taká pena, ktorú dáme na vrch celé tej kávy, na vrch akože mlieka. A následne, keď sa to zamieša, tak by to malo mať výbornú chuť. No takže som mega zvedavý, či vlastne z toho spravím aspoň tú penu. A few moments later. Toto by som rukou šľahal podľa mňa aj 50 minút. OK, už sa to trošičku tvaruje. Vôbec to nie je zlé, ale myslím, že to bude trvať celkom dlho. 1 hour later. Zatiaľ sa to nepodobá až tak. Malo by to byť viac hustšie. Malo by to malo byť úplná pena, proste. Ono by to malo byť úplne husté, akéby. 8 semesters later. OK, už sme to rozšľahali, trvalo to celkom dosť dlho, napriek tomu, že som používal mixer. Takže keby to asi šľahám rukou, tak by to trvalo fakt asi hodinu, možno dve. Dokým som to vyšľahal poriadne. Momentálne to vyzerá nejak takto, čekujte. OK, teraz to drží peknú konzistenciu, je to také husté. A takto by to malo vyzerať. Vyzerá to dosť dobre. OK, vyzerá to celkom fajn. Vyzerá to dosť ako taká ľadová káva. Je to dosť horké. Som zvedavý, či to nejak zmierni to mlieko, ty kokos. Dúfam, že áno, lebo to je dosť horké. Máme tu náš pohárik krásny, šálkovitý. Dám si tam teraz mlieko donútra. OK. Myslím, že môže byť. OK, that's pretty good. Chutí to celkom fajn. Teraz si to tam celé musím vyhrabať donútra. OK. Dobre, drží sa to celkom na mlieku, to je dosť pozitívne, tak by to malo byť. Nemám nejakú autookrem? Tam mám asi široký pohár. Oni to robia do takých menších pohárov, no. Z
No. Musel som to obtrieť, o to je idiot. Takže vyzerá to nejako takto. Problém je, že máme trošičku širokú šálku, nakoniec som zistil, a dali sme tam teda trošičku aj viacej mlieka. Myslím, že by to ale nemalo vadiť. Tú chuť hlavnú tam určite spoznáme, ak to bude dobre. Ja si pamätám, že oni sa z toho mega tvárili, že ty kokos, wow, aké to je dobré, už len keď ochutnali tú kakaovú zmes. Ja keď to ochutnám, tak je to strašne horké a strašne také kávové. Mám pocit, že tam je strašne veľa kávy. Tak to si zoberiem z toho aj trošičku s mliekom. Hrozne horké. Skúsim to teda celé zamiešať, že ako to bude chutiť. Dúfam, že to trošičku sa zjemní dokopy, keď to bude, že to nebude až také hrozné. OK, akože vyzerá to fakt ako káva s horčicou, alebo teda mlieko s horčicou. Skúsim ochutnať, ale poviem, že to bude hrozne horké. OK, No to takto to je akože oveľa lepšie ako sama tá pena. Oh, OK, chutí to fakt ako dobrúčká kávička. Taká silnejšia. Ale dobrá, že ho to rozmiešame, ale myslím si, že to je akože fakt dobré. Akože osobne si myslím, že keby tento proces netrval tak strašne dlho a mám asi možno trošku viacej času, tak si ju fakt robievam, je to fakt dobré. Je to studené, takže je to ľadová káva a myslím si, že to je vôbec to nie také horké, ako keď som ochutnával iba tú penu. Takže je to fakt dobré, what the fuck, ochutnaj. Jaký si šťastný, že ti to vyšlo. Lebo ja som myslel, že to celý fail, že to bude celé zlé. Čiže tak frape. Je to proste jak ľadová káva. Ale dobre, tak. Na to, že to je proste vyrobené doma, na to, že to je proste zr... Frape si vieš spraviť doma. Ale to je TikTok káva, tá musí byť dobrá. To je TikTok. To je výborná káva, to je TikTok káva. Takže TikTok káva je... Dobrá káva. Je to fajn, nemusí predstaviť, že by som si to naporcoval ku kompu úplne v pohode. Lete na balkone. Dávame si do toho ešte aj ľad. A my ľad sme tam nedávali, lebo máme studené mlieko. OK, ja si myslím, že táto káva dopadla extrémne dobre. Ja by som jej úplne v pohode mohol dať nejakých 9 bodov z 10. Určite by sa dala obzvlášť napríklad nejakým kokosovým mliekom alebo niečím takým, niečím proste ďalším zaujímavým. 9 bodov z 10 s tým, že sa dá ešte veľmi ľahko obzvlášť na to, aby tam malo 10 bodov z 10. OK, takže tento TikTok life hack si myslím, že je eňo, ňuňo a určite ho chválim. A to je bola teda všetko na toto videjko, priateľe, tak sa teda majte a čaute.